Ahojte, dobrý deň a príjemné počúvanie vám želám. Počúvate 24 podcast a dnes tu bude s dámou, ktorá nám môže byť naozaj mnohým inšpiráciou. Má 25 a rozhodla sa, že bude pomáhať a to naozaj nie je jednoduché skupine obyvateľov. Sú to ľudia bez domova, častokrát závislí od alkoholu, prípadne od drog, ale ona napriek tomu hovorí, že tá práca je... Neviem teda, či prácou snou, či úplne správne citujem, ale koniec koncov môžem sa aj na to opýtať. Katka Holá, ahoj, čau. Ahoj. Niekde som čítala totiž to, že ty si povedala, že naozaj, že to je... Neviem teraz, či to správne citujem, že práca snou, alebo že sa ti splnil sen? Pre mňa určite áno. Ja som zatiaľ najšťastnejší človek, čo sa týka mojej práce. A prajem to každému, nájsť si takýto job. OK, tak poďme na to po poradí, pretože... Je toho veľa, čo s tebou chcem prebrať. V prvom rade asi musíme povedať, že ty pracuješ v najväčšej nízkoprahovej noclahárni na Slovensku a samozrejme teda aj v hlavnom meste s kapacitou približne 200-220 lôžok, čo je šialené číslo. A treba povedať, že Depol je špecifické v tom, že práve do tejto noclahárne môžu prísť aj ľudia, ktorí sú, ako som už spomínala, závislí. Prečo práve táto noclaháren? Pretože v Bratislave sú aj také, kde napríklad nie je klientela, kde nemôže teda vstúpiť klientela pod vplyvom alkoholu alebo drog. A práve Depol je v tomto veľká výnimka a 25-ročná Katka si povedala, áno, tak toto je miesto, kde ja chcem pracovať, kde chcem pomáhať. Bola to taká nejaká zhoda náhod, nešla som za tým cieľene. Jednoducho som si hľadala prácu, ktorá bude mať nejaký väčší význam pre mňa. Nie len mi platiť účty. A tak som si povedala, že to skúsim a uvidím, jak sa mi tam bude páčiť a tak. A oslovilo ma to už na pohovore. Bol to taká výzva pre mňa. A povedala som si, že kto vie, či to vydržím, ako dlho to vydržím. A zatiaľ som tam rok a pol a je to fajn, takže nebol to cieľ. Stala si sa zástupkyňou vedúcej, čiže už si celkom rýchlo aj postúpila. Aké boli tvoje začiatky v Depole? Príjemné. Robila som nočné, prevažne nočné. Asi 10 za mesiac to vychádzalo. Ale bol to veľmi obohacujúci čas pre mňa a veľmi veľa ma to naučilo. Začiatky boli také, že ty si bola dobrovoľnička alebo už si dostávala za to aj nejaký plat? Nie. Dobrovoľnícku činnosť som vôbec nerobila. Rovno som nastúpila na trvalý pracovný pomer ako zamestnanec na tieto nočné služby. V čom spočíva nočná služba v Depole? V príjmaní klientov, v ich registrácii, vydávaní vriec, v ktorých oni majú deku a plachtu, vydávaní stravy, a celkovo také dohliadanie na tú prevádzku, veď je ich tam akože dosť, takže na tej nočnej službe sa nikto nenudí. Denne naplňate kapacitu tých 200 ľudí? Záleží od počasia, od ročného obdobia veľmi. V tej zime to je fakt okolo tých 190 ľudí, v lete 120, 140, takže to počasie veľmi zaváži. Nikdy si sa nebála? Ako úplne vážne sa pýtam, pretože ja by som sa bála. Vieš, ja teraz nechcem vyznieť, akože, že nemáš srdce, veď tí ľudia niekde musia skloniť hlavu. Áno, ja to napríklad, vieš, ja som ten typ, ja to ráda podporím finančne, ale mám akože čistý štít, že veď ja som to podporila a niekto to zariadi, ale ty si ten človek, čo to zariadi. Máš 25 a stretávaš sa s ľuďmi, ktorí naozaj častokrát majú ťažké životy. Nevieš, ako sú na tom možno po psychickej stránke. Stávajú sa niekedy aj vyhrotené situácie? Z času na čas sa to stane, ale nemôžem povedať, že by som sa vyslovene bála v tej práci. Boli to situácie, pred ktorými som mala rešpekt možno, lebo som ich zažila prvýkrát, ale nebolo to vyslovene, že by tam bol strach z mojej strany. To nemôžem povedať. Ty si asi na nočné není úplne sama? Ste viacerí? Sme viacerí, jasné. 4-5 zamestnanci na celú noc lahareň. Máte tam možno aj nejakú SBS-ku? Nie. To nie. Sme tam iba my. A zvládate to? Áno, no keby sme to nezvládali, tak nefungujeme už celé roky. Pamätáš si na nejakú takú, že možno aj vyhrotenú situáciu? Zopár by sa ich našlo,
ale vždy sa to dalo korigovať a hlavne našou takou zbraňou je komunikácia a veľakrát to stačí v tých situáciách, keď už tam ide do nejakých, neviem, hádok alebo tak, tak základom je komunikácia. A máte rozdelené nejak sektory? Úlohy zamestnancov nejak? Teraz skôr myslím pre ľudí, ktorí tam prídu prespať. Či to máte nejak rozdelené, neviem, na mužskú, ženskú časť, alebo presne pre ľudí pod vplyvom a pre tých, ktorí nie sú pod vplyvom? Áno, áno. Máme rozdelené samozrejme aj na ženskú a mužskú, teda izbu skôr by som povedala. A potom takzvanú starú a novú časť. Tá novšia je prerobená. Tá stará je taká tá notoricky známa veľká hala plná posteli. A teda na tej časti starej spia ľudia pod vplyvom alkoholu alebo drog a na tej novej ľudia, ktorí teda nenafúkali alebo nemáme tú vedomosť, že by užívali drogy alebo im teda nevyšiel pozitívny test drogový. V priemere to ako vychádza? Koľko ľudí máte v ktorej časti? Nedá sa to úplne tak povedať, lebo niektorí vyslovene, že je im príjemnejšie byť napríklad na tej starej časti paradoxne, takže idú tam spinkať, aj keď proste neužívali nič. Takže neviem. Čím si to inak vysvetľuješ? Že ich to teda skôr ťahá do tej neprerobenej časti? Neviem, možno tí ľudia pod vplyvom alkoholu sú takí nejaký viac v pohode. Asi, inak vidíš, toto mi nenapadlo, že možno tam je väčšia zábava. Ja si to stále predstavím, že možno tam mať nejaké bitky a práve naopak, že tam môže byť lepšia žúrka. Akože tak asi už keď majú aj vypité trošku, tak už ich tak aj ťaha do postielky a tak, takže asi je to také pohodovejšie, neviem. Alebo tam majú kamarátov, kto vie. Katia, ja som si ťa zavolala aj preto, lebo viac by som sa chcela dozvedieť o Depole, aj o tom živote ľudí bez domova, ale aj o tebe. Pretože pre mňa je to veľmi fascinujúce, že mladé, fakt, že pekné žienia sa rozhodne, že ide robiť tento druh práce, pritom ty teda, ja to poviem zase tak natvrdo, nie si na to odkazaná. Máš vyštudovanú vysokú školu a naozaj, že myslí ti to, si veľmi šikovná. Mohla by si pracovať v ktorejkoľvek pokojne nadnárodnej firme, ale teba to vždy ťahalo k tej pomoci ľuďom. Kedy si to tak začala pociťovať, že ťa baví naozaj tá sociálna práca, takáto pomoc? Už počas toho, ako som si vyberala povolanie, som inklinovala k zdravotníctvu. Napokon to bolo na hranici s učiteľstvom. A počas vlastne vysokej školy, čo paradoxne nie je ani sociálna práca, tak som robila asistentku pani, ktorá bola nevidiaca. A potom som bola aj na stáži, kde som pracovala s romskou komunitou a tak nejak vždy som sa snažila si privyrobiť nejakým takým spôsobom, ktorý ma aj bude baviť, ktorý mi bude dávať zmysel, takže tak nejak prirodzene, neviem. Ty si naprvu ani tak nešla úplne po peniazoch v rámci brigády, ale skôr si vyberala na základe toho, že čo ti tá práca dá? Mm-hmm. Určite, určite. A boli to skvelé skúsenosti. Kdekoľvek, čokoľvek som robila, tak tá práca s ľuďmi ma veľmi naplňa. A je to obohacujúce pre človeka. V čom spočívala napríklad tá asistencia pre pani, ktorá bola nevidiaca? Ona bola a je ešte učiteľka na mojom gymnáziu, takže pomáhala som jej aj vlastne v rámci školy. A zároveň robila recenzie pre divadelné hry, takže som veľa času strávila v divadle práve s ňou a aj tá osobná asistencia, keď bolo potrebné, takže bolo to také zaujímavé. Ako dlho ste takto spolu fungovali? Dosť dlho, 3 roky určite. OK, a potom si robila na, ako sa volá ten odbor? S romskými komunitami, aha, ale... Na stáži som bola na úrade splnomocnenca vlády. Tak, úrad splnomocnenca vlády. Mám to tu napísané, chcela som v rýchlosti pozerať. A tam sa ti ako páčilo, ako dlho si tam bola a čo všetko si tam robila? Tam som bola 6 mesiacov, bola to platená stáž. A pomáhala som najmä v administratíve, ale boli sme tam viacerí stážisti. A každý sme si mali aj vytvoriť tak nejaký svoj projekt, s ktorým pôjdeme do tých
obcí, kde sú rómske komunity a kde tých Rómov je viac. Takže v rámci toho sme chodili aj po týchto obciach a to boli tiež výborné zážitky. No daj nejakú. Nejaký zážitok. Pamätáš si na niečo, čo ti tak utkvelo? Akože je to také komické, ale bola som áno v jednej obci v rómskej komunite a keď sme vlastne odišli z toho komunitného centra, tak nás chceli strašne previesť alebo posprevádzať po tej, pomedzi tie ich domčeky a tak. A samozrejme všetky deti vybehli z domov a ja som držala v ruke cukríky a všetci sa zgrúpili okolo mňa. A neviem, ako k tomu došli, ale nazývali ma prezidentkou Čaputovou dokonca. Nemám s ňou veľa spoločné, ale... Možno ti niečo vyveštili, že do budúcna ťa čaká takáto kariéra. Minimálne akože v životopise to, čo si doteraz zažila, tak si myslím, že by vyzeralo dobre? Neviem, to už je u každého názore, ale to bolo také veľmi pekné fakt, že sa tam taký zhluk detiek okolo mňa, všetkým som teda rozdávala tie cukriky a bolo to také komické ešte skrz to, že som si vyslúžila status prezidentky Slovenskej republiky. No, tak ja ti teda želám, aby si sa posunula možno raz aj týmto smerom. Ďakujem. Pretože takýchto šikovných ľudí v politike potrebujeme, bodaj by takýchto dobrých ľudí bolo viac. Každopádne, potom po škole si sa teda rozhodla, že ideš do Depolu. Bol to jeden z prvých pohovorov, alebo mala si ich absolvovaných už viacej? Mala som predtým jeden pohovor. Ten bol to, kde? To bol nejaká administratíva, poradenstvo a mala som mať na starosti nejakých klientov a také niečo na rame nudné. Akože ponúkali celkom fajn plat, ale vôbec ma to teda nezaujalo a Depol bol teda druhý pohovor. A to som... Predpokladám s nižším platom. Áno. S nočnými službami. Áno, práve preto hovorím, že to bola taká výzva a že som akože ani na ten pohovor nešla úplne s tým, že tu teda chcem pracovať, ale fakt ma to zaujalo a bola to taká výzva. Ja som chcela skutočne pracovať a mať tú skúsenosť s tými ľuďmi, lebo s nimi som ešte nemala skúsenosť v tom čase. No keď hovoríš, že teda jeden celkom dobrý plat si odmietla a druhý, povedzme, že asi nie taký dobrý, si prijala. Dá sa vyžiť z toho platu v Bratislave? Určite dá. Keby sa nedalo, tak asi tam nepracujem. Dá sa, ale myslím si, že ľudia v tomto sektore by určite mali byť ohodnotení lepšie, lebo si to zaslúžia. Takže tak. Môžeš mi povedať, čo aká je momentálne tvoja pracovná náplň? V noclahárni je to hromada operatívnych úloh, ale teda som zástupkyňa a na starosti mám hlavne také technické zabezpečenie budovy a prevádzku objednávky, keď treba niečo. Takže... Ja by som to chcela normálne, že tak... Nech si to viem úplne, že predstaviť. Keď sa niečo pokazí, čo sa vám najčastejšie pokazí a musíš to riešiť? Keď niečo treba objednať, tak čo treba objednať? OK. tak posledne nám napríklad tiekol záchod. Ten sa ale nejako opravil sám a prestal tiecť. Takže to som ani nestihla riešiť. Naposledy som objednávala napríklad sušičku na prádlo. Vyladené rádio. My tam máme takéto rádio, ktoré hrá na celú noc slahareň, keď sa budia klienti. Takže to je veľmi zle, keď je vyladené. A to si ladila, hej? To som sa tak s kolegom snažila ladiť, áno. A potom, čo tam ešte také bolo naposledy? Občas zateká stena, alebo nám chýbajú nejaké kľúče. Čiže naozaj, tak... že musíš byť taká, že multifunkčná. A toto sa v podstate bavíme o takom tvojom dennom režime, čo je celkom taký paradox, lebo vy ste nocľaháreň, čiže fungujete hlavne v noci. Ty už teraz, keďže sa posunula na tú zástupkyňu vedúcej, robievaš ešte nočné? Nočné už nie, ale keď je potrebné, že náhodou vypadne zamestnanec alebo zaučame,
tak vtedy idem na večernú, že som vlastne od 7, odkedy otvárame noclaháreň, do 10, kým vlastne je taký najväčší nápor tých ľudí, ktorí prichádzajú, tak v tom čase tam bývam. Prípadne, keď teda treba pomôcť, že je menej ľudí, tak dôjdem na tú 6, kedy máme budiček a som tam, no vlastne potom si odrobím tú svoju 8 ešte, takže tak. Ale nočné už veľmi nie. Koľko vás je zamestnancov a koľko dobrovoľníkov? Zamestnancov v nocľahárni je okolo 30 a dobrovoľníkov úplne ti neviem povedať, pretože tí sa nám tak nahlasujú, že kedy môžu, oni vlastne dostanú taký ten náš rozpis a vedia sa nahlásiť na tie služby sami, ale teraz máme celkom dobrý stav tých dobrovoľníkov, že ľudia skutočne majú záujem pomáhať rôznymi formami, akými môžu v depole, takže... Ja som si pozerala vašu stránku, je tak veľmi pekná, prehľadná, musím pochváliť, a máte tam aj príbehy mnohých tvojich či už kolegov, ale aj dobrovoľníkov. Veľmi zaujímavé typy tam máte a musím povedať, že veľmi sympatickí ľudia. Je problém udržať v tomto sektore týchto zamestnancov a prípadne týchto dobrovoľníkov? Je tam veľká fluktuácia? Podľa mňa tak vo všeobecnosti, akože tí sociálni pracovníci sú vyťažený aj psychicky, aj fyzicky. Takže je ťažké ich udržať a skutočne to musia byť ľudia, ktorí to robia od srdca. A u nás, akože v noclahárni obzvlášť, je to náročnejšie o to, že keď teda ide o pracovníkov nočných služieb, tak človek nevydrží do nekonečna robiť v takomto režime. Takže je to také prirodzené v rámci noclahárne, že sa nám menia tí zamestnanci. Skúsme si teraz opísať ten režim v nocľahárni, kedy ľudia môžu začať prichádzať, čo všetko to obnáša, ako vyzerá ten večer v nocľahárni depol. No, o 7 otvárame teda brány depolu. Už predpokladám, asi ľudia stojí v rade niektorí. Áno, áno, áno. Presne tak. Pri príchode vlastne každý klient... pozrieme mu batožinu tak nejak v rámci toho, ako nám aj sám dovolí, že či náhodou neprenáš nejaký alkohol, alebo či nemá niečo pri sebe, čo by eventuálne mohlo byť zbraňou, aj keď možno on to tak nevníma. Niektorí napríklad si nesú kladivo alebo nožík na selám. A... Vy im to potom zoberiete a vrátite? Áno, ráno im to vrátime. A taktiež sa podrobia dýchovej skúške na alkohol, podľa čoho ich vlastne rozdelíme, že kde budú spinkať. Následne idú k registrácii. Každý klient má pridelené svoje registračné číslo. A s týmto číslom vlastne prichádza do tzv. Vreciarne. To je taká menšia miestnosť, plná vriec. Každé vrece má to svoje čísielko a vo vreci je deka s plachtou. A vlastne kolega, ktorý tam je, tak ten klient mu povie to svoje čísielko. Kolega mu dá to jeho vrece s tou dekou a plachtou a už vlastne sa každý poberie na tú svoju posteľ. O 8:30 sa vydáva večera, čo býva polievka s chlebíkom. A okrem tohto vlastne majú k dispozícii ešte raz do týždňa, alebo teda aj podľa potreby, ošetrovňu u nás a sociálne poradenstvo. Aj ráno, aj večer, keďže sa snažíme prispôsobiť tomu, kedy tam vlastne tí klienti sú. A to je nejaký konkrétny deň? Sociálne poradenstvo máme od pondelka do štvrtka a sociálne pracovníčky sa tam striedajú, buď majú teda rannú alebo tú večernú službu. No a teda do tej 10. to býva taký nátresk tých ľudí a po 10. už kolegovia sa teda snažia skôr tak upratovať, pripravovať raňajky, dohliadať, či je všetko v poriadku, chodiť na obhliadky a vlastne potom o tej 6. je budiček, raňajky, všetci sa poberú pomaličky. Na raňajky čo tak najčastejšie mávajú? Klasicky taký lepeňak, chlebík s niečím, čo kuchyňa dá, väčšinou sú to nejaké pomazánky. Takže to. Majú napríklad k dispozícii možnosť si večer pozrieť aspoň nejakú telku, prípadne dať sprchu niečo, alebo vymeniť čatstvo za čisté, oprať si? Áno. Telku majú aj na novej, aj na starej časti v jedálni, takže aktívne pozerajú aj futbal, aj hokej, aj všetko. Ale musia sa dohodnúť, predpokladám, keďže je tam jedna?
Áno. Nie je v tomto problém? Vedia sa dohodnúť? Ako kedy, ale vedia. Po väčšine sa vedia. A šatstvo riešime, teda máme šatník, ten je 3-krát do týždňa, otvorený vždy ráno a tam si za skutočne symbolickú sumu môžu kúpiť, čo potrebujú. A samozrejme, ak teda je potrebné a stane sa nejaká nehoda, že človek potrebuje aj mimo šatníka oblečenie, tak to poskytneme. Takže a teraz mi vypadlo, akú si mala ďalšiu otázku. Sprcha, jasné. Áno, majú taktiež aj na starej, aj na novej časti, dostanú aj šampón, úterák, takže to tiež majú k dispozícii. A predpokladám, potom počas dňa riešite pranie, čo sa týka diek a ešte myslím, že plachtu si spomínala. To asi všetko musí pomerne rýchlo prebehnúť, keďže to budete potrebovať opäť večer. Áno. Perieme hlavne teda úteráky sa u nás perú, pretože to zvládame v rámci našich kapacít, deky a plachty. Máme na to firmu, ktorá nám to operie. Ale teda áno, tie denné služby sú hlavne o upratovaní. Je to obrovská budova, takže tam je vždy čo robiť. Na takej dennej, koľko ľudí to má potom k dispozícii, teda koľko ľudí to má na starosti, aby potom večer bola budova k dispozícii pripravená? 1 až 2. 1 až 2? Mhm. Aby stihli celú budovu upratať. A zvykne byť, že veľký neporiadok? Po 190 ľuďoch plus minus? Ako kedy. Aj tí klienti nám teda pomáhajú s upratovaním ráno, keď vstanú. Tak máme tzv. Rajony, kedy každý klient si vezme napríklad nejakú miestnosť, ktorú uprace. Ale to neznamená, že upracujú všetko. Takže vždy tam niečo ostane. A taktiež... To neznamená, že sa to neumie napríklad znova, tá miestnosť, že úplne sa na to nemôžeme spoliehať, potrebujeme to predsa len predezinfikovať svojimi poriadnymi dezinfekciami. A tak teda, takže aj oni sú nám nápomocní veľakrát, ale áno, je to o jednom alebo dvoch ľuďoch. Katia, na čo najviac míňate peniaze? Je to práve dezinfekcia a upratovanie? Je to jedlo? Čo to je? Energie prípadne? Energie určite, teraz určite. Ale je to veľmi individuálne a také záleží od tých situácií, že čo to prinesie. Že dezinfekcie napríklad sa snažíme tak jednorázovo vo veľkom nakúpiť. A jedlo, to je otázka darcov, či ho máme, či ho potrebujeme kúpiť. Teraz počas tých vianočných sviatkov a toho predvianočného obdobia sme v takom akoby lepšom móde, že tí ľudia majú takú solidaritu väčšiu a nosia to jedlo alebo tú hygienu. Ale po zbytok roka veľakrát sa dostávame do situácií, že to musíme proste kúpiť za svoje. Čiže kedy je to obdobie, že by ľudia vám mohli viacej prispievať, povedzme si to na rovinu? Lebo to mi je jasné. V tom predvianočnom čase všetci máme také nejaké väčšie srdcia a sme ochotní pustiť nejaké eurá z peňaženky a počas toho roka na to nejak ľudia zabúdajú. Čiže kedy je ten čas, kedy vy už si poviete, fíha, už by sa nám zišla pomoc? Akože kedykoľvek počas roka my budeme vďační. Asi nie ste na tom tak, že môžete si dovoliť ušetriť niečo. Či darí sa vám niekedy? Ako kedy? No nie je to úplne, že otázka na mňa. Nemám na starosti financie. Tak ti na to neviem úplne adekvátne asi odpovedať. Ale to predvianočné obdobie, fakt ten mesiac pred tými Vianocami, je to fajn. A veľa z toho akoby vieme aj ťažiť potom po tých Vianociach, že tie zásoby ostávajú. A potom už okolo toho leta už je to také, že cítiť, že niečo chýba, niečo treba kúpiť. A teraz nás množstvo ľudí počúva, čiže ak by si možno že mohla aj odporúčiť, čo by vám pomohlo, s čím by mohli prispieť, lebo niečo možno už máte dosť, ale niečo by sa ešte zišlo, tak čo by to bolo? Trvanlivé potraviny, šatstvo, deky, postelné prádlo, hygienické potreby, jednorazové žiletky napríklad, menštruačné vložky, čokoľvek, čo človek potrebuje v takom tom svojom základe životnom. Čo sa týka klientely, aké máte zloženie? Kto všetko chodí do depolu?
Do depolu chodia teda ľudia, či už pod vplyvom alkoholu alebo drog, ľudia, ktorí možno sú psychiatrickí pacienti alebo majú nejaké ochorenie, taktiež fyzické ochorenie. Takže je to také rôzne ľudia zo sex biznisu, deti z detských domovov, ktoré teda vyjdú z detských domovov, tak sa občas ocitnú u nás. Je to veľmi také široké spektrum. Skúsme sa teraz dostať, chcela by som počuť, že pekný príbeh. Ale ja viem, že keď sme sa rozprávali o tom, ešte pred podcastom, že aké jednoduché je dostať ľudí z ulice, tak si mi povedala, že no, jednoduché to nie je, že je to naozaj ťažké, ale je pár šťastných príbehov. Možno tak percentuálne, keby máš zhodnotiť, koľkým ľuďom sa podarí pomôcť, aj vďaka vám, aj vďaka tomu, že tam máte tých sociálnych pracovníkov, aj vďaka tomu, že tam máte lekárov, zdravoťakov a tak ďalej. To ti nepoviem. Je to veľmi individuálne, ale hlavne náš problém je ten, že keďže sme taký nízko prach, aký sme, tak ten človek tam môže prísť, aj keď nemá doklady. Čiže tá evidencia našich klientov je taká, že ťažko sa nám niekedy aj robí o tomto konkrétne štatistika, pretože oni môžu prísť raz, môžu k nám chodiť rok, dva, potom nechodia, potom sa vrátia, takže nemáme potom veľakrát spätne informácie, že prečo už ten človek nechodí, či umrel, či sa mu podarilo dostať do bývania, či iba vycestoval niekam, alebo čo, takže neviem ti percentuálne povedať. Ale šťastné príbehy sú a kde je bola, tam je cesta, takže vďaka skvelým pracovníkom v takýchto organizáciách ľudia mávajú šťastné konce. A aj teraz nedávno sme takýto mali. Bol to pán, ktorý k nám prišiel pred rokmi vo veľmi zlom zdravotnom stave. Fakt, aj keď potom chodil po tých vyšetreniach, tak tá nádej, že tu bude dlho, nebola veľmi veľká. A napokon teda bol u nás v útulku, kde sa doliečoval a tak nejak vykvitol v tom útulku aj vlastne. A v útulku mohol byť aj cez deň? Áno. Uh-huh. Áno, útulok je 24-hodinový vlastne. Predpokladám, mal kapacitne tiež limitovaný, tam máte akú kapacitu? V našom útulku, teda ktorý máme v rámci noclahárne, je to 20 ľudí. Uh-huh. Takže tam sa tak nejak zotavoval z tohto z týchto svojich zdravotných ťažkostí a potom skutočne sa dostal do veľmi dobrého stavu a aj nám veľakrát pomáhal či upratovať šatník, alebo keď vlastne začala táto nešťastná situácia na Ukrajine a začali sme s humanitárnou pomocou, tak veľakrát pomáhal aj pri nakladaní a vykladaní tých kamiónov s tou pomocou. A napokon teda našiel si prácu a v spolupráci aj s inou organizáciou už nedávno štrngal kľúčikmi od bytu. Takže to sme boli veľmi radi, lebo to bolo také zaslúžené. A vieš, ako sa mu darí teraz? Viem, že teda je veľmi spokojný v práci, teší sa z bývania a to sú teda moje posledné informácie o ňom. Ako je možné, že sa mu podarilo dostať až k bytu? Je to náročný proces, aby sa vám to, vy mu s tým nejako pomáhate, alebo ho iba odkážete na tú organizáciu a tá mu s tým potom pomáha? Ako toto funguje? My sme vlastne, Depol otvoril projekt bývania, alebo teda integračný projekt je to u nás, v roku 2020, myslím. Takže je to ešte také celkom čerstvé. A vlastne ten klient je podchytený v rámci nejakých našich služieb, či už v teréne, alebo v nocľahárni. A sociálni pracovníci sa ho teda snažia potom presunúť na sociálnych pracovníkov v rámci integračného projektu. A tí s týmito ľuďmi potom intenzívne pracujú a sú s nimi intenzívne aj v kontakte aj po tom, čo im nájdu nejaké bývanie. Spomínala si, že máte teda kapacitu aj pre plus minus 20 ľudí, ktorí môžu byť celodenne u vás v depole. Na základe čoho ich vyberáte? Na základe čoho určite, že toto je tých 20, ktorí tu môžu byť?
Sú to väčšinou ľudia, ktorí vidíme, že majú zlý zdravotný stav. Väčšinou aj nám donesú nejaké už lekárske správy, že neviem, boli hospitalizovaní, alebo majú takú a takú liečbu, alebo majú antibiotika a fakt musia niečo asi vyležať. Takže niektorí sú tam, že niekoľko týždňov alebo mesiacov, niektorí skutočne potrebujú, že 2-3 týždňa, aby si poležali, lebo na tej ulici vyliečiť sa z niečoho je veľmi náročné. Takže vyberáme ich tak nejak podľa nášho úsudku, že vidíme, že ten človek asi potrebuje chvíľku kľudu. A je to potom také, že naozaj toto ich možno potom nakopne, aby si ten život trochu dali do poriadku? Áno. Určite áno a hlavne keď sú tam tých 24 hodín, tak majú aj lepší kontakt a intenzívnejší kontakt s tým sociálnym pracovníkom, ktorým pomôže či už s vybavením dokladov alebo so sprevádzaním k lekárom. Takže určite je to lepšie, keď sú v tom útulku alebo majú intenzívnejší kontakt s tými pracovníkmi. A tak to môžu napredovať. Čo deti? Ako často mávate deti u vás v nocľahárni? Teraz hovorím samozrejme o 18+. Myslím, že aj Depol je určený hlavne pre ľudí od 18 rokov a vyššie. Stretávate sa s tým často? Že prídu takíto mladí ľudia? No málo ich nie je. Na moje prekvapenie málo ich nie je a sú to skutočne ľudia, ktorí sú aj mladší odo mňa. A väčšinou je to teda ten problém, že sú to odchovanci z detských domovov alebo teda z mojich takých skúseností. Mladý človek odíde do zahraničia za nejakou brigádou, nie je napríklad vyplatený tým akože zamestnávateľom. Vracia sa, alebo teda nemá sa kam vrátiť, zlé rodinné zázemie. A akože ten základ dostať sa do problémov je takmer vždy v tom zázemí. Že... Nemajú sa o koho oprieť. Áno. Vedia sa o vás oprieť? Je to také, že vieš, mám takú naivnú predstavu, že keď si mladý a že možno, že nejaký sociálny pracovník za tebou príde a podá ti pomocnú ruku. Chytajú sa jej aspoň teda títo mladí ľudia, alebo hlavne títo mladí ľudia? Ako kto, niekto... ten, kto chce, tak sa chytí. Ten, kto nechce, tak sa nechytí a potom mu je ťažko pomôcť, lebo čím dlhšie zotrváva v tomto nejakom životnom štýle, tak tým horšie sa potom dostáva späť. Ale snažíme sa, keď vidíme nejakého nového klienta, ktorý je mladý, vidíme, že nie je napríklad užívateľ, že by sa s ním mohol dať pracovať, tak sa snažíme čo najskôr ho akoby chytiť a vytrhnúť z toho prostredia. Ale nevždy, nie každý má úplne záujem o tú pomoc. Správne to chápem, že v podstate tvoj úlohou akoby nie je úplne dostávať tých ľudí z ulice, ale skôr im uľahčovať život? Určite. Bolo by krásne, keď by sme mohli každého dostať z ulice, ale to sa úplne nedá, takže aspoň do nejakej miery ich začleniť do tej spoločnosti, či už tie základy, aby mali doklady, aby nemali dlh na zdravotnom poistení, aby teda mali tým pádom tú zdravotnú starostlivosť poskytnutú takú, akú potrebujú. A možno, aby si našli prácu a presunuli sa aspoň do ubytovne, čokoľvek, akokoľvek im podať tú pomocnú ruku a nejak ich posunúť z tej noclahárne alebo tak, kam si do lepšieho. Ako si na tom s predsudkami? Ja sa priznám, že sa stále vyvíjam. Už som na tom lepšie, ako keď som mala 25. Už tak podľa mňa nesúdim. A viacej beriem veci s pokorou a stále ale mám na čom pracovať. U teba mám pocit, že ty si trochu ďalej ako ja, ale napriek tomu ma to zaujíma, že ako si na tom s predsudkami. Bolo to iné. Sama si to pamätám, že keď som bola mladšia, tak som mala tie predsudky aj ja. Ale tak nejak ako ten môj život plynul, tak tými skúsenosťami som ich búrala a búrala. Takže snažím sa ich nemať. Som len človek, takže môže sa mi to stať, ale snažím sa fakt
si ísť takouto cestou lásky a porozumenia druhým a snažiť sa každému pomôcť. A každý si zaslúži druhú šancu. Netreba hneď ľudí odsúdiť. Naučili ťa možno niečo ľudia bez domova? Určite áno. Niekedy mám fakt pocit, že mi tá práca dáva viac, alebo oni mi dali viac ako ja im. Takže naučili ma veľa. Hlavne trpezlivosti. A bývala som aj viac taká možno nervózna a taká taká prchká, ale teraz treba byť na seba dobrý. Ako sa k tomuto tvojmu povolaniu stávajú tvoji rodičia a najbližší, prípadne možno priatelia, známi? Čo ti hovoria? Podporujú ťa, odsudzujú ťa, nechápu to? Na začiatku to bolo hlavne s rodinou také náročnejšie. Ale myslím, že teraz už vidia, že je to práca, ktorá ma naplňa. A že možno som aj v ich životoch zbúrala niekoľko predsudkov, kto vie, dúfam. A tak mamka je sociálna pracovníčka, tak ona by teoreticky ťa mala chápať, nie? Či? Áno, určite, do istej miery už teda aj chápe. Ale nie je ľahké vysvetliť rodičom, že ich dcera teda bude pracovať s takýmito ľuďmi. Nie, že by som tým chcela niečo povedať, ale mali na to teda svoj názor, ale myslím si, že už je to fajn. Priatelia sú s tým v pohode. Manžel ma podporuje od prvého momentu, takže každý nech si ide za svojim snom. Je to také klišé, ale každý by mal robiť to, čo ho baví a naplňa, bez ohľadu na to, čo mu kto hovorí. A v rámci Depolu máš aké sny? Nechcem povedať, že nemám, ale aktuálne som spokojná. Nejak nie som úplná kariéristka, že teraz chcem byť riaditeľka Depolu alebo niečo. A tuto som skôr myslela, že v rámci organizácie Depol, alebo v rámci možno noclahárne, a teraz sny sú sny, takže tie môžu byť obrovské, takže ako by si si predstavovala vašu noclahareň, kebyže môžeš takto lusknúť prstom a všetko by sa pomenilo tak, ako ty chceš. Tak čo by to bolo? Bola by som veľmi rada, ak by tá kvalita tých služieb mohla byť stále vyššia a lepšia pre tých ľudí a aby sme možno mohli niektoré veci zlepšiť, zmeniť, prerobiť a dávať im stále viac a uľahčovať im tú cestu k tomu krajšiemu životu. Čo k tomu treba? Peniaze, viacej darcov, viacej dobrovoľníkov? Čo k tomu treba? Určite najmä ľudí. Každý nech začne od seba. Lepšiu osvetu a určite je to aj o financiách, o základných veciach ako nová podlaha alebo okna. Ale je to o ľuďoch, hlavne o ľuďoch. Nízkoprahové centrum Depol, už sme spomínali, že má naozaj obrovskú kapacitu a je najväčšie na Slovensku. A iba tak logicky sa zamýšľam nad tým, že nebolo by to efektívnejšie, keby ste možno rozdelení na dve menšie budovy, vieš, ktoré samostatne fungujú, alebo dokonca keby boli tri takéto centra, alebo že by bolo 5 takýchto centier naprieč Slovenskom. Vieš, čo myslím? Alebo možno vyhovovalo by, alebo bolo by dobré pre Depol, ak by bolo viac takýchto nízkoprahových, ja neviem, v Bystrici, v Košiciach. Neviem, ako to funguje v rámci tohto. Je niečo ešte obdobné na Slovensku? Takýto nízkoprah s takouto kapacitou nie. A teraz je otázka, a je dobré, že je taká veľká tá kapacita? Nejak nemáme na výber, ale to chápem, že tí ľudia niekam musia ísť, ale možno, že po dohode s mestom, či by nebolo lepšie zasponzorovať ešte niečo, ešte nejakú inú budovu a rozdeliť to možno na dve, alebo... To je zase otázka o ľuďoch a o tej osvete, že bolo by to určite krásne, boli by to budovy, kde by bola menšia kapacita, tá práca s tými klientami by bola intenzívnejšia, mala by určite lepšie výsledky. Ale ľudia nechcú úplne mať niečo také vo svojom okolí,
takže je náročné to vôbec zrealizovať, myslím si. Nevieš inak, aké sú, keď už hovoríš o tej tolerancii ľudí, že aké sú reakcie obyvateľov napríklad paneláku, ktorí zistia, že do bytu sa im presťahuje bývalý bezdomovec. Sú nadšení, nie sú nadšení. Boli už napríklad aj také, že ja neviem, protesty. Ja už som zažila aj protesty za to, že jeden pán potreboval takú tú vysokozdvižnú plošinku, alebo respektíve tú plošinku na vozík a nechceli mu to dovoliť, lebo že ako budú sťahovať nábytok a bola proti tomu petícia. A teda našťastie tú plošinku má, ale teda ľudia vedia protestovať za hocičo, tak neviem, nestretávate sa aj s takýmto niečím? Keďže to nie je úplne služba, v ktorej ja pracujem, tento integračný projekt, ktorý máme, tak neviem, s čím sa môžu potýkať naši sociálni pracovníci v rámci toho a do akej miery vlastne tí susedia sú informovaní o tom, kto tam bude bývať. Takže dúfam, že ľudia majú dobré srdcia a keď o tom vedia, tak s tým nemajú problém. Ja v to tiež verím, ale už nie som úplne naivná. Pamätáš si na nejaký príbeh, ktorý ti najviac zarezonoval? Je ich viac, ale môj problém je ten, že skôr ako príbehy si pamätám ľudí. A akurát mám teda jeden príbeh, takú našu klientku, ktorá vlastne som sa jej pýtala, že ako sa sem dostala do tej situácie, v ktorej je. A hovorila teda, že jej mamina mala viac detí a snažila sa ich uživiť, keďže bola na ne sama. A teda začala predávať drogy. A vlastne ona mala vtedy, neviem, 6 rokov, nie som si istá. A vlastne to mi tak utkvelo v pamäti, že fakt, keď človek nemá tú rodinu a nemá tú dobrú štartovaciu čiaru, tak je to v živote veľmi náročné, že vlastne už ona ako dieťa vyrastala v tom prostredí možno dílerov a užívateľov. Takže ona sama skončila na droge? Áno. Áno, ale ako čo viem, tak sa veľakrát aj pokúšala prestať. Aj sa jej to teda podarilo na nejakú chvíľku, potom zase nie a tak, ale aj vlastne sa snažila pracovať niekoľkokrát. Viem, že robila v kuchyni a tak, že ten človek má tú snahu, ale keď to zázemie nie je, tak je to náročné. Takže to je taký z tých smutnejších príbehov. Ale teda fakt v mojom prípade je to skôr o tých ľuďoch, o tom, že veľakrát mi dajú taký ten veľmi pekný a ľudský feedback a zapamätám si veľakrát tie ich myšlienky a názory, ktoré mi povedia a zapamätám si toho človeka. Bez ohľadu na to, aký príbeh je za ním. Museli ste už nikomu povedať, že nemáte už kapacitu pre ňoho, že musí ísť spať na ulicu, alebo že teda skúsiť možno prípadne inú nocľahareň? S tým som sa aj nestretla. Čiže väčšinou vám to stačí? Áno. Tak toto je také, že pozitívne, že aspoň niečo, že nemusíte ľuďom hovoriť, že nie, že nemajú kde prespať, kde majú, nemajú kde skloniť hlavu. Aké budú Vianoce v Depole? Sú v niečom iné? Sú také emotívne, veľmi pekné. Teda ja som minulé Vianoce ešte robila na nočných službách, takže kto vie, čo to bude teraz. Ale Vianoce sú veľmi, veľmi, veľmi pekné. A minulé teda Vianoce som robila dennú službu s kolegom, myslím, že 26. A počas týchto sviatkov tam klienti môžu byť aj cez deň. 25., 26. a potom 1.1. Sú u nás aj počas dňa a je to veľmi pekné, lebo skutočne majú postarané aj o stravu, pozerajú sám doma a všetky tieto vianočné klasiky. Máme samozrejme plnohodnotnú vianočnú výzdobu. Takže je to také, človeku to niečo dá na duchu, keď tam je počas tých Vianoc. A máte takže klasický šalát, rybu, kapusnicu, čiže všetko, čo k tomu patrí. Áno. Cítiť aj na tých ľuďoch, že sú šťastnejší, alebo práve naopak dolieha na nich tá nostalgia? Práve že naopak, že viac prichádza z ich strany takéto uvedomenie si, v akej sú situácii, že sú veľakrát sami.
Takže je to také citlivejšie s nimi v tom období. Ale zároveň aj trošku kľudnejšie, že tak si uvedomujú, že sú tie Vianoce, tak je to také zaujímavé. A tvoje Vianoce budú v tomto roku v Depole, alebo budeš mať kľud od práce a budeš iba s rodinou? Budem mať od práce kľud, ale ešte 23. teda budem normálne v práci. A aj som si vzala dennú službu. Teda nebudem robiť tú svoju kancelárskú prácu, ale povedala som si, že chcem im aspoň pekne upratať toho 23. Takže tak, ale potom od 24. mám voľno, takže mimo Depolu. Inak máš niečo také ako profesionálnu deformáciu? Vieš, že ja neviem, vidíš, že niekto mrhá jedlom a ide ťa vytočiť do nepričetná, alebo neviem, je niečo také, čo si uvedomuješ, že naozaj si nesieš z tej tvojej práce? Áno. Zvykla som byť taká citlivejšia na potraviny po záruke. Teraz už nie som. Teraz už si poviem, že akože v pohode. Ešte nie je nafúknuté, to znesie. Presne. Ja to mám nejak podobne veľmi. Presne si poviem, že nebudem to proste vyhadzovať, keď to nesmrdí, není tam plese, není to nafúknuté. Takže to. A potom pri tom pohybe v Bratislavou, vždy, keď idem von niekde, alebo venčím sa, alebo niečo, tak vlastne veľakrát stretávam tých našich klientov. Tak vždy tak kamarátom alebo manželovi hovorím, a toto je ten, pamätáš, to som ti hovorila o ňom, takže veľa ľudí poznám v Bratislave. Takých kamošov máš kade tade, hej? Áno. Aj sú to takí kamaráti, prihovoria sa ti, spoznajú ťa? Ako kedy niektorí áno, za niektorými sa ja tak akoby prihovorím, keď ich vidím niekde na lavičke, ale snažím sa si tiež držať určitý odstup, nemôžem úplne presahovať s prácou do svojho súkromného života, takže v rámci možností a v takej správnej miere sa snažím. A tak bola by to aj dlhá prechádzka, keby sa pri každom zastavuješ a vykecávaš. A prosím ťa, ak by sa chcel niekto pridať k vám, máte ešte teda dvere otvorené a ak áno, tak ako to môže spraviť? Ako dobrovoľník napríklad? Mm-hmm, napríklad. Ako dobrovoľník sa môže nahlásiť človek cez formulár na stránke, potom sa mu vlastne ozvú kolegynky, ktoré ho aj zaučia na tej večernej napríklad službe. A prípadne tam potom máme možnosť pomôcť aj napríklad varením gulašu alebo fazuľačky, kapusnice, to bývajú také tie skupinovky, skupiny dobrovoľníkov, ktorí dojdú a vlastne navaria pre tých klientov večeru. To si mi spomínala, že to je fajn inšpirácia na team building napríklad. Mm-hmm. Že aj firmy, ktoré sa rozhodnú, že chcú robiť dobrú vec a zároveň mať takéto tímového ducha, tak môžu k vám prísť navariť. Vy to veľmi radi oceníte. Určite, oceníme to. A v rámci týchto skupinoviek alebo aj individuálne aj výpomoc na dennej službe s upratovaním napríklad. Takže tá forma dobrovoľníctva je rôzna. Dobre, čiže kto bude chcieť, môže sa vám ozvať. Väčšinou teda asi bude na tej nočnej službe, alebo teda potrebujete niekoho aj na to denné upratovanie. Je to nejako rozdelené, že toto robia iba brigádnici, toto robia zamestnanci, toto robia dobrovoľníci? Určite tie činnosti sú aj rozdelené. Že čo teda je skôr práca pracovníkov a nie dobrovoľníkov. Ale je to aj o človeku, že či teda chce robiť tie večerné alebo skôr prispomôcť, upratať alebo navariť. Takže je to o človeku. Veríš v to, že bezdomovectvo by mohlo úplne vymiznúť? Chcela by som veriť, ale verím, že vieme napredovať a keď každý začneme skutočne od seba, tak vieme to minimálne posunúť na lepšiu úroveň. Čo môžeme urobiť každý jeden z nás? Nemať predsudky. A možno keď uvidíme nejakého bezdomovca, je to o tom? Dať mu peniaze? Alebo je to skôr možno aspoň ho pozdraviť? Alebo aký je tvoj tip na to, aby sme im aspoň trochu, aspoň nejako malo trochu zlepšili deň, život?
Neviem, či je to úplne, že dať peniaze, ale niekedy sa stačí aj opýtať, že ako sa má ten človek. Alebo keď vidíme niekoho ležať, tak neprejsť okolo a ignorovať to, lebo skutočne nevieme, či ten človek tam iba spí, alebo či sa mu niečo nestalo. Jednoducho aspoň sa pri ňom pristaviť a opýtať sa, či je všetko v poriadku. Čiže nemať predsudky a neignorovať ľudí. A teda to platí nielen v prípade ľudí, ktorí sú bezdomová, ale možno, že tak všeobecne. No a Kati, keďže tento podcast bol aj o tebe, tak otázka na záver, kde sa vidíš o 10 rokov? To je ako na pohovore. Áno, to vôbec nie je dobrá otázka. Kde sa vidím o 10 rokov? Určite by som chcela naďalej robiť takúto nejakú profesiu, nabrať na skúsenostiach, možno skúsiť prácu aj s nejakou inou skupinou obyvateľstva v rámci tej sociálnej sféry. Ale chcela by som určite pracovať s ľuďmi a šíriť tú lásku a to, že netreba sa hnevať na svet a byť na seba protivný. Treba byť na seba dobrý a to budem sa snažiť aj robiť bez ohľadu na to, kde budem pracovať. Viac takých ľudí, Kati, ako si ty, a svet bude oveľa krajšie miesto, dovolím si tvrdiť. Týmto si myslím, že by sme to mohli uzavrieť. Snáď sme možno niekoho inšpirovali, aby pomohol aspoň malou troškou ľuďom, ktorí to naozaj nemajú v živote jednoduché a naozaj nevždy sa s nimi ten osud má znal. Ďakujem ti veľmi pekne ešte raz, že si prišla, že si nám porozprávala ako tvoj príbeh, tak aj príbeh ľudí bez domova. To bola Katarína Holá. Ďakujem.